Výskum ukázal, že príjem tzv. Antitrombotických potravín je vhodnou a efektívnou cestou v prevencii kardiovaskulárnych ochorení. Epidemiologické štúdie poukazujú najmä na červené víno, hrozno, ale vinič nie je jedinou rastlinou s antitrombotickými účinkami. A podobné účinky sa zaznamenali napríklad u špeciálnej odrody cibule, cesnaku, šťavy pomarančov, grapefruitov, jahôd, tých klasických byliniek u pamajoránu, tymiánu, rozmarínu či koriandru. V poslednom období však rezonujú najmä paradajky, ktorých priaznivý účinok bol preukázaný klinickými štúdiami a potvrdený zdravotným tvrdením Európskeho úradu pre bezpečnosť potravín, ktorý hovorí, že vo vode rozpustný paradajkový koncentrát VSTC 1 a 2 pomáha udržiavať normálne zhlukovanie krvných doštičiek, čím prispieva k zdravému prietoku krvi. Obsah sekundárnych metabolitov v paradajkách závisí od viacerých faktorov. Jednak sú to klimatické podmienky, pôda, odroda, zrelosť, zber, uskladnenie, ale aj spôsob spracovania. Preto nie každá paradajka má rovnaké zloženie a teda aj rovnaký účinok. Predpokladá sa, že účinok je výsledkom synergie viacerých bioaktívnych látok, najmä zo skupiny flavonoidov, fenolových kyselín a nukleotidov. Práve tieto látky sú prítomné v paradajkovom koncentráte. Väčšina prípravkov dostupných na Slovensku na báze paradajok obsahuje lykopen. Hoci je lykopen hlavnou obsahovou látkou paradajok, výskum ukázal, že na účinku sa nepodieľa. Vo vode rozpustný paradajkový koncentrát pomáha udržiavať krvné doštičky hladké a pružné, čím zabraňuje ich nadmernému zhlukovaniu vo vnútri krvných ciev. Tento priaznivý účinok pomáha udržiavať zdravý krvný obeh, ktorý je veľmi dôležitý pre normálne fungovanie kardiovaskulárneho systému. Podľa Európskeho úradu pre bezpečnosť potravín je odporúčaná denná dávka paradajkového koncentrátu VSTC 2 150 mg. Priaznivý účinok na doštičky nastupuje približne po 3 až 5 hodinách, pretrváva 12 až 18 hodín a potom sa všetko vracia do normálu. Tento paradajkový koncentrát je možné teda užívať aj dlhodobo.